parku. 5 metrov od nás varan, alebo teda typ varana, alebo... A ani Boh nevie, či je ochočený. Heň vo vode je druhé za ním, vidíš? Vo vode. Ani Boh nevie, či je ochočený, či sa ho treba báť, alebo netreba. Myslím si, že skôr, že nie, ale... Toto sú tie veci. Zozadu nedojde druhý. 4 metre od nás je. Na videu sme ich videli v tom parku, že sú. Lenže na dĺžku má ale 1,5 metra. Približte sa k nemu. Že však nič neurobí. No, dobre, čak. Ty kokos, to. Jeden je hen tam, v volade. No, a druhý je tu. No neviem, vieš, že či sa aj nelakne, alebo... No, my sme laknutí asi viac, ako on. Ja si myslím, že on je zvyknutý na ľudí. Ale my sme na varanov není zvyknutí. Ale myslím, že nemal by byť strach. Ale to si len myslím. Kam ešte zezadu nedojde ten druhý. No ale je to ako bomba toto. A toto je voľné, nie že v klietke, ale oni tu voľne behajú. 2 metre odo mňa je. A toto je sonka. Tej by sa teraz krvi nedorezal. No ale je to bomba, ako je to. Čiže sme išli cez ten park, no? No tu ideme ďalej, sonka. Baraniča.